Nikdy nekupuj nehnuteľnosť na svoje meno, pokiaľ ju plánuješ financovať v hotovosti. Teraz ti poviem 3 dôvody, prečo by si mal svoju nehnuteľnosť napísať na právnickú osobu. Za prvé, kataster je verejný portál, v ktorom ťa každý dokáže vyhľadať a pozrieť si tvoj majetok. Za druhé, pri predaji nehnuteľnosti na fyzickú osobu platíš 19% daň zo zisku a 14% zdravotné odvody. Pričom pri predaji nehnuteľnosti, ktorú vlastníš na právnickú osobu, platíš iba 19% daň zo zisku. Po prípade ešte aj 25%. Stále je to menej ako 33. Čo povieš? Za tretie, pri predaji nehnuteľnosti, ktorú vlastníš ako fyzická osoba, banka neakceptuje tvoj príjem. To znamená, že si vlastne absolútne nič nezarobil. Kdežto keď to predáš ako právnická osoba, tak sa to započítava do tvojho príjmu a banka znovu akceptuje tvoj príjem, ktorý dokážeš použiť na kupu ďalších nehnuteľností. Keď chceš vedieť viac takýchto informácií, tak mi daj follow.